Ak máš pocit, že sa snažíš viac ako ostatní, no aj tak nemáš také výsledky, aké by si chcel, toto video je možno to, čo potrebuješ. Problém možno nie je v tom, že robíš málo, ale v tom, že priveľa pozornosti venuješ výsledku, zatiaľ čo by si ju mal venovať samotnému procesu. Ako príklady budem používať hlavne cvičenie či tvorbu videí, pretože tieto veci sú môjmu srdcu najbližšie. Ale tie princípy sa dajú aplikovať v ktorejkoľvek oblasti, takže či už je to podnikanie alebo učenie sa na hudobný nástroj, v čom sa chceš zlepšiť, toto video ti podľa mňa môže pomôcť. Prvá chyba, ktorá ťa brzdí na ceste za tvojim cieľom, je fakt, že sa snažíš kopírovať správanie ľudí, ktorí už majú výsledky, po ktorých túžiš. Ako príklad uvediem, keď niekde na internete vidíš dennú rutinu nejakého úspešného podnikateľa a myslíš si, že to, čo robí teraz, ho aj dostalo do tej pozície, v ktorej sa nachádza. No pravda je taká, že keď bol tam, kde si teraz ty, tak s najväčšou pravdepodobnosťou robil veci úplne inak. Teraz taký podnikateľ možno strávi 6 hodín denne telefonovaním s klientami a zamestnancami a možno len hodinu denne priamo prácou na podnikaní. No keby si toto chcel aplikovať na seba, pravdepodobne by si nikdy v podnikaní neúspel. Napríklad ja, keď som začínal cvičiť, tak som vedel vo fitku stráviť kľudne aj 2 hodiny. No dnes viem niekedy odcvičiť aj za 45 minút. To ale neznamená, že by som začiatočníkovi odporúčal trénovať 45 minút. To, čo som robil vtedy, by nebolo ideálne teraz a naopak. Druhá chyba, ktorú často robíme, je, že už od začiatku sa snažíme produkovať dokonalé výsledky. Veľa ľudí chce začať napríklad s tvorbou videí na YouTube a predstavujú si, že ich prvé video bude profesionálne natočené a postrihané, keďže to je presne typ videí, ktorý vidia najčastejšie. No keď sa do toho konečne pustia, tak si veľmi rýchlo uvedomia, že nemajú skily na to urobiť profesionálne video a zistia, že by do toho museli investovať o mnoho viac času a učenia ako nejaký profesionál, ktorý to robí už roky. Takže to pravdepodobne vzdajú skôr, ako vydajú svoje prvé video. Keď sa rozhodneš naučiť malovať, nedáš si za prvý cieľ namalovať Monalízu, ale niečo jednoduché, pretože ešte nemáš skily na niečo tak zložité, čo by ťa iba odradilo. Dať si na začiatok ľahký cieľ a splniť ho ti dodá potrebnú motiváciu ďalej sa zlepšovať. Tvoje ciele by nemali byť ani príliš jednoduché, aby ťa nenudili, ale ani príliš zložité, aby ťa neodradili. Skús si ich stanoviť len o trochu náročnejšie, ako si myslíš, že momentálne zvládneš. Viac sa naučíš, keď urobíš 10 videí, ktoré ti budú trvať 3 hodiny, ako jedno 30-hodinové video. Tretia veľmi častá chyba je, že sa nechávame pohltiť počiatočnou motiváciou. Všetci sme toho obeťami. Keď sa rozhodneš s niečím začať, cítiš ten nával motivácie, pretože si už predstavuješ, aké ľahké to bude a aké výsledky budeš dosahovať. No hneď ako sa do toho pustíš, si uvedomíš, že to nie je také ľahké. Táto motivácia ti vydrží možno pár týždňov, pre niekoho však len pár dní. Potom zistíš, že ti už rok leží gitara v skrini, alebo si kúpil ročnú permanentku do fitka a už po mesiaci si sa tam neukázal. Nechápam ma zle, motivácia je super, ale tak ako každá iná emócia je iba dočasná. Preto je nutné urobiť si systém v tom, čo robíme. Ak sa chceš v niečom zlepšiť, je dôležité robiť to pravidelne a často. Preto vyskúšaj toto cvičenie. Stanov si nejaký čas, ktorý vieš, že si dokážeš každý deň vyhradiť na nejakú aktivitu. Napríklad hodinu denne. Následne si nájdi miesto, kde ťa nikto a nič nemôže vyrušovať a zapni si tú hodinu na stopkách, počas ktorej sa budeš na 100% venovať iba tomu, v čom sa chceš zlepšiť. Táto hodina je určená čisto na hlbokú prácu, nie na Instagram či hľadanie inšpirácie. Takže si dopredu prichystaj plán, čo chceš v tom čase robiť. Pokiaľ možno, tak po skončení časova čas tou aktivitou prestaň bez ohľadu na to, ako veľmi ťa baví a chcel by si pokračovať. Vďaka tomuto docieliš najefektívnejšiu formu práce, pretože vieš, že na to máš iba obmedzený čas. Aj keď sa ti nebude chcieť, je dôležité, aby si ten vyhradený čas každý deň investoval do danej činnosti. No pokiaľ budeš nútený z nejakého dôvodu vynechať jeden deň, je dôležité, aby si nikdy nevynechal 2 dni po sebe, pretože pokiaľ vynecháš návyk 2 dní po sebe, začínaš tým budovať nový návyk. Toto cvičenie by ti malo pomôcť vybudovať disciplínu potrebnú na dosiahnutie tvojho cieľa. A pamätaj si, nie je dôležité, koľko času dokážeš niečomu venovať v priebehu 10 dní, ale 10 rokov.